Vítajte pri ďalšom na telo plus, tentoraz o prezidentských voľbách, šanciach jednotlivých kandidátov, ale aj o tom, ako sa zmenila naša zahraničná politika po nástupe novej vlády. Našim hostom je totiž ex-minister zahraničných vecí a prezidentský kandidát Ivan Kočok. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Budete dnes viac diplomat ako kandidát? Pýtate sa. Ja len narážam na to, že viaceré otázky ste v rozhovoroch v uplynulých týždňoch tak neúplne konkrétne odpovedali, napríklad čo sa týka právomocí, tak či dnes viac poviete? No tak pýtajte sa, mne sa zdá, že som odpovedal tak, ako sa pýtam. Máte pocit, že ste doteraz uh, úplne jasne odpovedali? Ja mám, ja mám ten pocit, že ľudia sa na mňa proste, či sa mi to páči alebo nie, vždy sa budú na mňa pozerať ako na diplomata a je pravda, že ja sa nebudem teraz tej kože diplomata... Po 28 rokov diplomácii. Ja neočakám, že budete kričať alebo nadávať. Aj. Mne ide o konkrétne odpovede. Ale tak veď preto som na celo plus. Dobre, tak poďme začať favoritom prezidentských volieb. Ten aktuálne o svojej kandidatúre hovorí toto. Cez Vianoce by som si rád zobral ten čas, aby som v tom medzisviatočnom období mal čas porozmýšľať o tomto zásadnom aj o ľudskom a osobnom rozhodnutí. A v novom roku samozrejme dôstojne oznámil to definitívne rozhodnutie. Čo vy na to? No, že už, je to ta, už sú to také tanečky, ktoré sú podľa mňa aj trošku nedostojné, lebo e, vidíte, že najprv to boli tri týždne, pred troma týždňami, teraz je to ďalší mesiac, ktoré si pán Pellegrini berie, pričom vie, že kandidovať bude, lebo keby nie, tak to dávno, dávno oznámí. A je to aj, je to problém, pretože je to zhodou okolností on ako predseda Národnej rady, ktorý vyhlasuje termín volieb a to, že kedy to asi bude, to už Sám naznačuje. No ale on úplne jasne povedal, že v žiadnom prípade nebude taktizovať s nejakými prázdninami, že nebude taktizovať prospekt toho, aby nejakým spôsobom treba z niektorých krajín, napríklad mm -hmm. Bratislavský, čo by uh, vám nehral do karát, ale... bol na dovolenkách. Takže ale prečo inak... je toto problém? Niekto to musí vyhlásiť. No, no, no pretože o tomto čase, veď pomaly je to 3 mesiace pred voľbami, by bolo dobre vedieť aj pre verejnosť, aj pre nás. Poprvé, kedy tie voľby budú, lebo potrebujeme plánovať. Pre mňa to rozdiel je, pre neho to rozdiel nie je, pretože všade, kde sa vezie, ako, národná, ako predseda Národnej rady a pritom kandidát, tak sa tam vezie v štátnej limuzíne. Pre mňa je rozdiel, že či máme, že či máme plánovať billboardy na dva alebo na tri mesiace. Ale to hlavné je, že vie, že kandidovať bude a nie je to fér súťaž. Toto, toto nie je férová záležitosť. My sme sa pozerali pred 5 a 10 rokmi o takomto čase už bežali, bežali debaty prezidentských kandidátov. Vy hovoríte, že to nie je fai súťaž, že by mal odstúpiť z, toho, z tej pozície. Mm, to som nikdy nepovedal. Nie? Nie. K tomu ste ho nevyzvali? Nie, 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 Ja som mu povedal, že... Že by nemal využívať tie výhody no, pre áno, áno, pretože... To on, je on aj... povedal, že čo teda napríklad obhajujúci prezident. v momente, kedy obhajuje prezident, tak je áno. prezident, tak sa áno. nevzdáva ale, výhod prezidenta. Ale, no veď to je pravda, ale treba si všimnúť aj to, že keď teda hovoríme o prezidentovi, že... Pani prezidentka Čaputová povedala v júni, že nebude. Ale keby kandidovala, tak od júna celá Slovenská republika vie, že ona je prezidentka a je kandidátka. Ja mu nehovorím, aby sa vzdával funkcie, ale aby za jeho menom bolo napísané, že keď ohlasuje 13. dôchodky, zachraňuje štátny rozpočet, ako to bolo tuším tu alebo v inej televízii cez víkend, oznamuje dobré správy, rozpočet a nedotkne sa nikoho, že to je... Peter Pellegrini, predseda Národnej rady a kandidát na prezidenta. T Toto je celé. Vy hovoríte, že bude určite kandidovať, čiže podľa vás za tým je nejaká taktika? No samozrejme. To je taktika, to je, to je taktizovanie, to je last minute rozhodovanie. Mne sa zdá, že to aj nesvedčí úradu uh, prezidenta. Robert že... Fico, keď pred desiatimi rokmi sa chystal teda kandidovať, tak tiež ale... s tým otáľal pred Vienocami ale... tesne. Ale znaný, on ich neviela. Napriek tomu, že spoločnosť tušila, že to ale, ale on bol predseda vlády, presne tak, tušila, to je jedna vec. A po druhé, po, po, ďalšie, že predseda vlády voľby nevyhlasuje. Vyhlasuje ich predseda Národnej rady a to je dnes Peter, Peter Pellegrini. Pán Koček, ale on nie je schopný asi tie voľby vyhlasiť tak, že by niekomu zrujnoval kampaň. Ale, a ešte ja... tvrdilo teda, že to rozhodne nebude tak robiť, aby to bolo v jeho prospech. Ale ja... Čiže tie ja, billboardy, ja hovorím, to je asi Ale problem, je hodné, že vás zaujíma ten argument, že vlastne nie je to taktizovanie, lebo uistil so verejnosť, že to nebude medzi dvoma, čo to, či cez prázdniny bratislavské, alebo jedno druhých. Ja hovorím len jedno, že tá osoba predsednáradnej rady a prezidentského kandidáta, ktorá vyhlasuje voľby, by nemala s tým špekulovať. Treba povedať, aby sa aj občianskí kandidáti ako ja vedeli zariadiť. A potom nech je súťaž. Ja len aby sme si vysvetlili tieto pozície. Mm -hmm. Ja tu nie som ako obhajca Petra Pelegníneho, uh -huh. len ja som vaša protistrana, keďže uh -huh. ste tu sami v rozhovore uh -huh. ako kandidát. Uh, takže... Uh... Je úplne jasné, teda podľa vás, že Peter Pellegrini bude kandidovať. Tak sa pozrieme, poďme pozrieť na to, ako by to dopadlo, keby sa vám podarilo s ním dostať do druhého kola. Tu vidíme výsledky. Skončilo by to tak, že Peter Pellegrini by vás porazil 60 na 40. Tak to volie, ostáva zhruba 3 mesiace. Vy v podstate 3 mesiace kampaňujete už. Tak nie je toto... Zlý výsledok na to, že polku máte za sebou? Vôbec nie je zlý. Na to, že som 1,5 roka stiahnutý z verejnej funkcie, že sa neobjavujem každý týždeň v, v reláciách. Ja som odišiel v septembri z postu ministra zahraničných vecí. A nie tohto septembra, ale, ale pred rokom a pol. Uh, ale od konca bať... augusta kampaňujete? No od konca To aug... no, ani nie je kampaňovanie. Veď ak je to, že sa objavujete niekde v celoštátnych médiách. Ja som v celoštátnych médiách na rozdiel od pána Pelegriniho e, druhý, možno tretí krát. A to nie je kampaň, čo ja robím. Ja chodím po Slovensku, alebo chodil som, aby som zbieral podpisy. E, pán Pelegrini zrejme sa nebude unúvať o, o podpisy občanov, ale pôjde to cez podpisy, e, podpisy v parlamente. Ja len chcem teda povedať to, že ten, ten to východiskové, e, to mediálny priestor, ktorý má 40%, ja považujem za veľmi pozbudivé a ďakujem za to každému. Jedna z dôležitých premených je teda, kto bude vlastne v tom štartovom poli. Naozaj máme 3,5, možno 4 mesiace. Dovolíme ešte nie je zďaleka známy zoznam kandidátov. A teda Andrej Danko povedal v nedelu v Natelo ešte okrem toho aj toto. Mám vážnu obavu, ak by Pelegrini bol prezident, tak táto vláda sa rozpadne. Keď Fico nechce byť prezident, Pelegrini sa nevie rozhodnúť, nájdime tretiu osobnosť. Myslíte si, že na tej vládnej a koaličnej strane ešte môže niečo takéto nastať, že nejaké prekvapenie, alebo je to či taktizovanie? Myslím si, že pán predseda SONES sa hlavne bojuje s tým, aby vedel zaujať a vidieť, že zaujal. A ja, ja týmto nebudem špekulo špekulovať, nech sa tým zaoberajú. Ide o to, že je rozdiel, či Hej. budú nejakí dvaja vládni kandidáti alebo jeden kandidát. No, je... A špeciálne, ak by to bolo nerozhodné, tak no, samozrejme tie hlasy SNS môžu uh, byť problém pre toho no, je vládneho. To, je to zjavne, Je to zjavne pre nich téma, je to pochopiteľne téma, nie je to, čo urobiť v prezidentskom úrade, lebo o tomto sa vôbec nerozprávajú, o tom rozprávam ja. Ale skôr, že aké to budeme mať dopady osobné, veď aj pán Pelegrini povedal, že on si musí vlastne ešte doma rozmyslieť no asi. Ja si myslím, to si musíš teraz cez Vianoce čo, sadnúť proste k u koláčom, k štrúdli, ako kapusnici a že či to je pre mňa dobré, alebo e, koľko treba ešte nad tým rozmýšľať? Tak, ja mám v živej pamäti, ako Ivan Kočak zvážoval, či ide do tej stranickej politiky. Týždne si dával na to, rozmýšľal. Atoma, Potom, keď Zuzana Čaputová aký... ohlasila, ohlásila, teda, že nejde znovu kandidať, zase ste si zobrali tiež týždne. Ale <laughs> Prosím vás, ale to, či som ja mal kandidovať v nejakej strane, to, to hádam neporovnávame s prezidentským úradom. To je stranická kandidatúra. A to sa, to sa občanov ako takých, myslím, tých, ktorí, ktorí vnímajú úlohu prezidenta ako prezidenta všetkých občanov, nejako netýka. Toto je jednoducho už úplne konkrétna záležitosť, kde ja volám po ferovosti. To je celé. No poďme k vám. Opäť teda. Pripomínam, tri mesiace a nemáme mm -hmm. ujasnené, že ako to vlastne teda bude a ako to vlastne nastúpi. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá s vašimi podporami od veľkých strán. Lebo mm -hmm. Michal Šimečka naposledy nátelo na povedal toto. Na to potrebujeme rozhodnutie strany. To ja nemôžem túto ohlásiť iného? v televíznej relácii. Predstaviť si všetko, ale zatiaľ neplánujeme vlastného kandidáta nominovať. Prečo ešte nemáte podporu PS? Lebo to je ich rozhodnutie. My sme sa s pánom Šimečkom stretli. Um, ja som povedal jemu aj pánovi Grölingovi z SAS, že som občianský kandidát a hovorím to, čo hovorím stále, že ním zostanem. A keď uh, tieto strany ako PS a SAS by sa ma rozhodli podporiť, tak im budem ďačný. Ale to je pomerne legitímna otázka, že uh, v momente, kedy chcete presvedčiť iných občanov, možno ja aj myslím. z toho stredového spektra, nebodaj mm -hmm. ešte aj koaličných voličov, mm -hmm. že vy by ste boli dobrý prezident, tak je legitimná otázka, prečo ste nepresvedčili ešte ani vlastných. Ale viete čo, ja presvedčam občanov, ja presvedčam ale občanov. Aby, aby sme ale... tomu rozumeli. Je to nejaké taktizovanie, že je lepšie, Žiadne. keď vás, keď vás podporia až v januári a Nie. nejakým spôsobom to pomôže Nie. kampani. Ako je možné, že PS, ktorá je vám blízka, SAS, Ale... ktorá vás kandidovala na ministra, ešte nepodporili Ivana Kočka? Ale ja neviem, ja, ja necítim žiadne taktizovanie. Tu, tu som pred občanmi e, dnes na dnes, zajtra v Mikuláši, pozajtra v Poprade. V čom ja taktizujem? Ja som povedal veľmi včas. Ja sa pýtam, M ne, nie, vy hovorí, hovoríte, hovoríte, že ja že taktizujem, a ja hovorím, že ste sa stretli. Ja hovorím, ešte áno. vás nepodporili. Prečo? Ale No vedľa, lebo to povedal, je to tým napríklad kandidatúra Roberta Mistrika, že je ešte stále v hre, to je to bývalý člen SAS? Nie, to ja vôbec neviem, ale, ale ja, ja len reagujem na to, že ste povedali, či ja taktizujem. Ja netaktizujem. Ja sa snažím stretávať s občanmi. A tieto strany veď majú svoje štruktúry, tak to povedal aj pán Šimečka v dokrutke. No oni sa vyjadria, keď to budú považovať za dôležité. A ja to uvítam, keď povedia tie strany, že ma, že ma podporujú, no tak je to fajn. <laughs> My Keby tu riešime, že ste sa stretli, ja takže no. s čím sa ešte otala. No, Ja sa pýtam čertom napríklad nie, pán Mistrík nie. alebo niekto iný. Nie, nie, ja, som sa, ja, som, ja sa nebavím o ostatných kandidátov. My sme sa vzájomne dohodli s pánom Šimečkom ešte z predvolieb, že sa stretneme po voľbách, tak sme sa stretli. Ja som im povedal, aká je moja vízia uh, prezidenta. Porozprávali sme sa o vnútornej politike. Je úplne normálna záležitosť, aby ja som kauzu nerobil z toho a už vôbec nie. Ja tak Je úplne logické v momente, iný. kedy chcete presvedčiť celý národ aby by vás prišiel voliť, že či viete presvedčiť vlastných. Oni stále to odkladajú. My sa, na nich, my sa ich na to stále pýtame. Tak mm -hmm. ste tu ako druhá strana áno. A tej debaty. Tak preto ja sa na to tam... veci... že... ja, ja si myslím, že tie veci prejdú úplne normálne. Proste, keď oni... oni ja oni sa rozhodnú, štruktúry im to schvália. Myslím si, že to bude fajn. Očakávate nejakú podporu od nich? Ja som povedal, že uvítam podporu... podporu... Myslím v kampaňovaní. Takto ďaleko, takto ďaleko sme neboli. Ja sa proste v tejto chvíli spolieham sám na seba. Dobre to rezonuje. Občanský kandidát. Ľudia vidia, že to má byť rovnováha voči politickej moci momentálne. Ľudia dobre počúvajú na to, že najdôležitejšou témou našej krajiny je, že ako nás pohnúť dopredu. Lebo včera bol prijatý rozpočet, ktorý nie že rieši problémy, ale ktoré tie problémy ďalej, ďalej prehlbuje. Toto je pre mňa téma. A myslím si, že s týmto ma budú ľudia počúvať My aj... My sa právomociam dostaneme. Môžeme uh -huh. pokojne rozobrať aj rozpočet. Ale dokončíme teda toto. A počítate viac s tým, že PS a SAS vás asi teda budem, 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 budem rád. Budem si ceniť, keď ma strany podporia. Čo napríklad Igor Matovič? On s ním nie je úplne som je populárny. Chcete, aby no, vás podporil? Ja som pripravený sa takisto stretnúť. Z, PS a aj z SAS vyšla, vyšla zájomne viac, my sme si povedali, ešte spred volie parlamentných, že sa, že sa stretnem. Ja sa s Igorom a to, čo mne rozprával od nášho odchodu z vlády, takže nechávam tomu proste voľný Ne, nebudem to riešiť, kým sa ja nestretnem s niekým, pán Kovačič, tak ja to nebudem riešiť takto cez uh, toto príjemné prostredie, ale odkazy tohto typu nebudem dávať do priestoru. Čo ostatní proti kandidáti, napríklad, budeme mať zjavne v poli dvoch uh, bývalých ministrov zahraničných vecí? Pokiaľ ide o moje vlastné rozhodnutie, tak ja som rozhodnutý, že do tej súťaže chcem ísť. Pán Kubiš, je zaujímavý, super? Ne, nebudem to komentovať nejakým spôsobom, však ja myslím, že... Dostal. Ako, on, on povedal za seba všetko a ja, ja sa s tým nebudem... Koľko spusím? kandidátov očakávate, že sa ešte ost, uh, ocitne v tom vašom poli? Myslím, v tom takom opozičnej naladenom. Uh, opozičnej naladenom... Pána neviem, Kubiša nevieme hej, celkom, hej. Uh, ako zaradiť. On sa uchádza ja, oveľa viac o hlasy a smerov hlasu, ako vy. Verte mi jedno, pán Kovačič, ja na týmto fakt nerozmýšľam. Tí kandidáti prídu, je to, je to slobodná súťaž, je, je úžasné, že to bude súťaž o to, že čo spraviť s našou krajinou. Neutekam od toho, ale naozaj, že zdieľam s vami moju vnútornú emociu a tá je, že ja si dneska večer láhnem s tým, ako si zajtra zbalím stolík a cestujeme do, do Mikuláša a s napätím čakám, aká tam bude debata. Fakt, nerozmýšľam nad tým, kto to bude. Ale hovorím, že tá súťaž by mala byť férová. Rozumiem. A ja sa na to pýtam, pretože mm -hmm. nemáme jasné to kandidátske pole. Tak, A Janko Kočok je to pri, pri tom pomerne blízko. Čiže uh, ma zaujíma, no. aké máte signály, A lebo sa rozprávate s tými lídrami tých strán. A je samozrejme zaujímavé, akým spôsobom teda sa bude odvíjať tá kampaň. Že či to bude o jednom kandidátovi, ktorého podporia všetci, alebo budeme mať nejakú súťaž. Či tam bude súťaž. niekoľko. Hej. Očakávate nejaké výraznejšie meno, nejaké známe mená? Zatiaľ mi, zácaľ mi nie, nie je známe. Ale počuli ste napríklad aj pána Šimečku a myslím, že aj SAS, že takto. Pána Šimečku, on to povedal aj do krutke, že nezvažujú vlastného kandidáta. To, toto je, čo viem. A ostatní sa budú hlásiť. Tak poďme na aktuálne udalosti, aby sme si urobili nejakú takú mm -hmm. základnú predstavu, že ako, aké sú vaše názory aj na výkon toho mm -hmm. mandátu. No a začneme s novej vlády. Sloha štátu je rešpektovať výsledok demokratických volieb, a zabezpečovať riadny chod ústavných orgánov. Z tohto dôvodu dnes poverím zostavením vlády predsedu strany Smer Roberta Fica. Schválujete dovodky to, ako Zuzana Čaputová postupovala, alebo by ste postupovali niečom inak pri formovaní tej vlády? Schválujem a podpisujem to, čo pani prezidentka povedala, lebo tak hovorí článok 102 ústavy. To je prvý článok, ktorý sa zaoberá prezidentom. Riadny chod ústavných orgánov a výťaz zvolil bol poverený zostavením vlády. Schvalujem. Takže premiera máme jasného. Čo rozhodnutie o pánovi Rudolfovi Huliakovi? Z vášho pohľadu dobre? Zdieľam to, že pani prezidentka zdôvodnila a myslím, že to oprela, dúfam, že sa nemýlim, práve aj tú kľúčovú otázku prezidenta strážiť riadny chod ústavných orgánov. Takže si myslím, že toto bolo, toto bolo logické rozhodnutie. Pýtam sa na to aj preto, lebo Andrej Danko hovorí, že pán Huliak ešte teda môže byť ministrom a ma to teda z toho pohľadu, že keby sa vám to meno ocitlo na stole pri nejakých personálnych hmm. rošádach, tak zaujímavé na ten ústavný rámec, že čo by ste urobili? Menovali by ste ho? No, lebo je zase, iná situácia pred zase, formovaním to, vlády asi a teraz. to bude vyzerať, že, že zase diplomaticky utekám od, od otázky, ale teda už už aj ja e, nejakým spôsobom sa vysporiadávam, čo by bolo, keby bolo. No, hlavne pán Danko dáva túto tému, lebo ešte raz, ako som povedal, chce zaujať. E, z času na čas sa mu to darí, inak to považujem za úplne irrelevantnú tému. A prezidentka republiky konala správne, si myslím, a odôvodnenie. A čo bude, to... To proste ja neviem. Každá, situ každá situácia... Musíme, je, je, ja mám pocit, že už sa vám nepáči asi 12. otázka, ale v každom prípade my, my sa musíme ale baviť o, o niečom, čo je momentálne, mo momentálne na stole, lebo nevieme samozrejme o situáciách, ktoré Vôbec no. netuším, no, no, ako nastanú. Tak... Andrej Danko konkrétne hovorí, ano. že chce odísť do Európarlamentu, čiže je možné, že by tam no. prišlo k nejakým rošádam. Pán Huliak tie ambície netají. A ide o to, že aký aktívny alebo aktivistický prezident by ste boli v prípade, že by sa vám podarilo do toho paláca vstúpiť. Či by napríklad pán Huliak vám stál za to, že by ste išli do no. nejakého ústavného konfliktu, lebo naozaj nie je veľmi jednoduché v tejto pozícii keď už je menovaná vláda, takéhoto ministra odmietla. No aktivisticky určite nie, bol by som prezident, ktorý dodržiava ducha a literu ústavy. To je prvá vec. A druhá vec je, keď hovoríte o pánovi Huliakovi. no ak boli tu vecné výhrady, ktoré pani prezidentka pomenovala a nemohol prejsť, no tak ja sa pýtam, ako by mohol prejsť v tom ďalšom. Uh, v tom ďalšom Pravne je to iná aj? situácia. Pravne je to iná situácia, súhlasím s vami, ale, Čiže by ste ale pána ja vám Huliaka hovorím, že nemenovali, dobre tomu rozumiem. Uh, ja vám hovorím, že ak ten človek nie je schopný riadne vykonávať a zabezpečiť, tak tam proste nemá čo hľadať a ja verím. Verím, že toto by mal zvážiť aj predseda vlády, ktorý, ktorý ho musí navrhnúť. To znie ako keby ste ho nemenovali v prípade, mm -hmm. že by vám pristal na stole. Mm -hmm. Mala by som, mal by som s tým určite problém. Je A ešte to dokončíme. Nejakým iným spôsobom by ste postupovali vzhľadom na ten zoznam ministrov, ktorý doručil uh, pán Fico? A, ja Obmietli si... by ste napríklad pána Kaliňaka ja, na ministra áno, obrany? Áno, takto. V tejto chvíli to kadrovať ne, nemá význam. To je zaujímavé možno mediálne. Že či neak, či nekaliniak e, a tak ďalej. Ono to Ale... nie je až také dôležité, mm -hmm. z hľadiska toho, že čo tu bude o 3-4 mesiace. Ale prezident mm -hmm. väčšinou, pri tom, ako dynamicky sa nám vyviejú vlády, Áno. presiahne niekoľko Áno. tých vlád, takže musí sa púšťať do takých, takýchto rôznych rozhodnutí. A preto je zaujímavé, že aký aktívny, napríklad, v ja sa... ja som... e, prospech Áno. počúvania toho, čo čaká od vás nejaký stredový volič, Áno. nie len ten opozičný, ja by som sa My nelimitoval či, takto. V princípe by som sa nelimitoval číslom, číslom jedna, ako toto to, to, bolo. He že tým pánom kandidátom na životné proces. Ja si kľudne viem predstaviť v tejto situácii, že by mohli byť aj traja a štyria, ale ja neviem, ako prebehli rozhovory e, pani prezidentky. Ja vám len hovorím, že keď sa mi to podarí, tak sa na túto vec budem pozerať takým spôsobom, aby do týchto funkcií boli ľudia, ktorí tejto krajine pomôžu. A či budú traja, či budú štyria, alebo piati, tam ani nešlo o formálne odmietnutie, veď to nebolo, nebol menovaný premiér. Ne? Takže si myslím, že, myslím si, že, že, by som vedel zastať to, aby do týchto funkcií boli navrhovaní pri zostavovaní vlády. Pri zostavovaní vlády. A práve preto je to zaujímavá vlády. otázka, mm -hmm. lebo to bolo ešte v jednoduchšom právnom ano, môde, A preto je zaujímavé, ako by Ivan Kočok postupoval v prípade, že by to bolo zložitejšie, aby ste išli možno do konfliktu. Ja by som nešiel a priori do konfliktu, ale ak by mi niekto predkladal pred, pred formálnym zostávaním vlády v rámci konzultácií takúto osobu, hej, ktorá popiera klimatickú zmenu, ale môžeme to analogicky preniesť na niečo iné. Bol by som určite aktívny a dôrazný prezident. Áno, to ste nám už povedali, že pán Huliek. Ale ste vy sa nie... opýtate stále to isté, Áno. tak ja stále to isté odpovedám. Ja už som sa posunul k tým ďalším, <sú> Dobre. A, aby sme vedeli, ako by to bolo v prípade, že by mali sme už menovanú vládu, ale teda ja. pochopil som, že s pánom Kaliniakom by ste tiež mali problém. A, napríklad pán Gašpar v prípade, že by splňal všetky zákonné podmienky na menovanie za šéfa SIS a premiér by ho navrhol... A Toto je teraz nejaký, by som povedal, personálny kvíz kvôli kto... Myslíte, že zaujíma uh, toto uh, verejnosť z pohľadu toho, že čo by mal prezident uh, robiť? Ja rozumiem, sa pýtate na kompetencie a neberiem vám plné právo uh, robiť takéto personálne kvíz. Hey. s rozpočtom toho naozaj veľa neurobíte, bez ohľadu to nie, na to, ja. aký pohľad budete Hej. na ňo mať. Takže ekonomické záležitosti prezidenti úplne bežne, respektíve ale. prezidentskí kandidáti, slubujú v kampani, ale na druhej strane máme nejaký ústavný rámec kompetencií. Ja by som sa rád dostal k zahraničnej politike, čo Dobre. je vaša doména, kde by ste mohli teoreticky naozaj úplne iným spôsobom k tomu pristúpiť. Mm -hmm. A ide o to, že čo máme od vás očakávať z pohľadu menovania ano. a z pohľadu toho, ale že vy do sam, akých ale mier, vy ale mier mi dávate personálny kvíz o tých osobach, ktoré buď boli menované, boli by pán menované. Pán Gašpar je posledný. Pán Gašpar... Nie, pán, Gašpa... pán Gašpar musí mať najprv za sebou oporu všetkých troch koaličných strán. A ako som zistil cez víkend, povedal to predseda hlasu, myslím, že dokonca aj predseda vlády, že pán Gašpar nie je kandidát. No tak čo teraz... Ako pán ja, ja vám, napríklad povedal, ja, že podľa neho by to bol ja, výborný, ja, ale, ja výborný šéf SIS. Ale, ale dobre, pán Kovačič, ja som to povedal už pre nejaký denník. Ja si neviem predstaviť, že by pán Gašpar mal byť... Uh, predsedom SS. Pardon, priateľom uh, SS. Neviem si to predstaviť. Dobre, poďme Long k spravodlivosti. A koalícia ide teda zásadne meniť nastavenie prokuratúry. Je možné, že špeciálna prokuratúra úplne zanikne. Ale obajuje to tým, že to vopred skonzultuje s Európskou komisiou. Poďme sa na to pozrieť. Mm -hmm. Sa ide robiť iba všetko to, čo je aj odkonzultované v Bruseli. A nič z čoho by ste mali mať strach z ohrozenia právneho štátu, ten tu naopak za 3,5 roka absolútne nefungoval. Majú na to mandát z volieb, v podstate aj tvrdili, že to idú urobiť. A teda ešte hovoria, že to chcú odkonzultovať, či, je to, či to nie je v konflikte so záväzkami voči Únii. Mm. Nelegitímne? Poviem a len také predzatvorku, dve poznámky. Poprvé, nemajú mandát na to, aby za 2-3 týždne zmenili zásadným spôsobom, alebo ak chcete, prepísali celý inštitucionálny systém spravodlivosti. Alebo teda jeho veľkú časť. Ja to nevnímam tak, že na toto dostali mandát. Môžu koľkoľvek opakovať to, že sme hovorili, čo urobíme, ale na čo tá verva? Na čo ten stres? Na čo, ten obrovský aktivizmus, že toto teraz treba urobiť za tri týždne? To je prvá poznámka. Druhá poznámka, a teda tá tretia bude v Bruselu, že, že oni hovorili, že profesionálne, transparentne a kde tu prebieha nejaká odborná debata o niečom, čo tu 20 rokov bolo s výhradami, bez výhrad, ústavný súd sa k tomu vyjadroval. A kde tu je, kde tu je debata nejaká odborná o tom, že či to tu patrí, alebo tu nepatrí. No a k tomu Bruselu, viete, čo je, to je pozoruhodné, že vlastne vy ste videli ten návrh. Ja videl som dve verzie. No, ale viete čo? Tu ide napríklad o takú drobnosť, že Najprv sa dokonca ide skoro na takú ako neformálnu, polotajnú misiu. Inými slovami, že ten návrh, predpokladám, ako ho išli konzultovať, on už je aj úradníkov v Bruseli. Ale my tu pokutným spôsobom diskutujeme, pričom jeden, teda traja predsedovia koaličných správ, strán, každý povie o tom niečo iné. Chápete, že, že do Bruselu sa ide s niečím a kde sú slovenskí občania? Kde sme my, aby sme videli, že tak takto bude vyzerať špecializovaný trestný súd, takto tak bude vyzera, vyzerať prokuratúra. Tak poďme to tomu, nie... ako by to vyzeralo ano. v prípade, že vy by ste boli prezidentom. Uh, má Zuzana Čaputová v tejto fáze, kedy sa dejú takéto zaklisné uh, konzultácie teda s Bruselom, ja... niečo robiť podľa vás? No, vy Robili ste... by ste niečo iné? No, ja si myslím, že pani prezidentka, keď ten moment príde, pravdepodobne v podobe legislatívnych návrhov alebo teda schválenej uh, legislatívy v uh, parlamente, že sa k ním, k ním vyjadri. Ja aj z úcty k pani prezidentke a kľudne aj poviem, že ja. Ja si myslím, že prezident sa má vyjadriť vtedy, keď sa má vyjadriť. A kedy to, keď to má nejakú váhu, k čomu sa má... Vy sa ma pýtate a ja odpovedám, že aké mám výhrady. Rýchle, verva, do Bruselu nevieme s čím a tak ďalej. Tak odpovedám na to. Čiže by ste ale ale, to počkej, kritizovali, ale, tak si to ale, máme predstaviť? Nie že, nie, že kritizoval, ale ja si myslím, že prezident naozaj má hovoriť vtedy, keď proste na to, na to dôvod. Na to dôvod má. A ja nebudem odtiaľ to z tejto relácie teraz komentovať pani prezidentku, hovoriť. Ja sa len vyjadrujem k, v podstate teraz k meritu veci. Tak pokojne komentujte seba. Ja sa vás pýtam na uh -huh. to, že prezidentka zadefinovala, že škrtnutie špeciálnej prokuratúry by sa jej síce vôbec nepáčilo, uh -huh. považuje to za nelegitímne. Uh -huh. Na druhej strane nie je to ústavným zákotom. zakotvané, čiže Samozrejme. teoreticky, keď to z, uh, väčšina zmení tak ona s tým nemá veľmi čo urobiť. Takže sa pýtam, že či vy by ste to videli identicky, ale len no. by ste teda skonštatovali, Fanko že sa vám to nepáči. Ja by som sa na to pozrel vtedy, keď uvidíme, ako ten návrh bude, e, bude vyzerať. Bavil som sa s právnikmi, s ústavnými právnikmi, ktorí hovoria, že dnes rozprávame o niečom, čo sme nevideli. Vy ste takisto právnik, tam je kopec vecí, napríklad prechodné ustanovenia, ktoré sa budú vysporiadať okrem iného aj, ak dojde k úpravám sadzieb pre trestné činy korupcie. Toto sú veci, ktoré dneska rozoberáme do detailu, bavme sa o politických dôsledkoch. Niečo, čo to je 20 rokov, sa dnes prepisuje za 2-3 týždne. Nevieme čo, uteká sa do Bruselu, občania Slovenskej republiky o tom nevedia. Ja vám k tomu dnes hovorím postoj, ale nedávam ja žiadne odkazy pani prezidentky, pretože ona vie, kedy sa vyjadrí. A myslím si, že úlohou prezidenta je zdôrazňovať jedno, to by som robila ja. Justícia ako taká, dôvera, že zákon platí pre všetkých je absolútne kľúčovou, kľúčovým predpokladom právneho štátu a tu uh, obavy rozptýlené neboli. veľké kompetencie z hľadiska menovania súdcov a podobne. Čiže úplne Víšte, že potom... akým áno. spôsobom by ste k tomu áno. stávali, ešte ale toto, uvidíme, Ale čo akým má spôsobom... toto so zmenovaním súdcom, však môžeme teraz preberať nie. kompetencie. Ale... Súvisí to napríklad aj so špecializovaným trestným súdom. Vím čiže sa. ide o to, že toto je jedna z vecí, ktoré určite by ste riešili primárne uh -huh. v prípade, že by ste sa stali prezidentom. Ste? Prezidentka uh, kandidovala napríklad do sociálnymi vecami, ale je jasné, že uh, sociálne veci príliš človek nevyrieši, keď nemá nejakú súhru s vládou a nemá Ahoj. rovnaký uh, názor na to. Takže preto sa na tieto témy pýtam. Ale poďme na zahraničnú politiku, to je vaša doména. Tak uh, začnem uh, v úvode predpovedou Michala Šimečku, ktorú povedal po uh, pozastavení členstva Smeru uh, v strane Európskych socia socialistov. Slovensko bude, no ak nie úplne izolované, tak minimálne v zlej pozícii, čo sa týka obhajoby našich národných záujmov. Stalo sa? Um, viete čo, ja si myslím, že Slovensku zahraničnú politiku dnes nie je možné hodnotiť, lebo, lebo ja nepoznám názory ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky na nič. Ja, pre mňa je to zvláštna diplomacia. Na by som myl, že každá, tichá, neexistujúca diplomacia. Myslím si, že je to pokračovanie proste populizmu. To znamená, že zahraničná politika sa používala pred voľbami vládnou koalíciou a aj po voľbách presne rovnako. Populizmus. Pozrite sa na Ukrajine. Na politiku voči Ukrajine. Čo to boli za široké ramena? Aké invektívy sa používali? Vy ste počuli dnes Jazús predsedu, predsedu vlády, to, čo počúvali občania Ukrajine tri roky, že tam je zdrogovaný prezident, že sú tam fašisti, že tam je genocida. Odrazuje to inak. Čiže prvá charakteristika slovenskej zahraničnej politiky je nesmerný podvod na voličoch, teda pádo na občanoch Slovenskej republiky. Je to otočka, chvala pánu Bohu, pokračuje pomoc Ukrajiny, vrátanie dodávky zbraní. Druhá charakteristika, ja nepoznám názor slovenskej diplomácie na kľúčové veci, ktoré sa dejú vo svete. Viete si spojiť ministra zahraničných veci s nejakým názorom na to, čo sa deje v Izraeli, teroristický útok Hamasu, na to, čo sa deje na Blízkom východe, na to, že je rozširovanie na stole, na to, že bol schválený rozpočet, um, rozpočet Európskej únie na budúci rok. Aké sú? Vláda a vláda komunikovala, že podporuje rozširovanie únie, a to je to, čo a to Balkánom. Dobre, v poriadku, uh -huh. dokončíme túto prvú tému. Jasne. Ja som naražal na to, že opozícia naozaj varovala pred tým, ako budeme úplne izolovaní a vlastne ako sa dostaneme do úplne inej situácie. Tak stalo sa? Že či sme izolovaní? No, ne, pozrite sa. 30 rokov som robil diplomácia. ja viem, čo je izolácia v praxi a čo, je, čo tak vyzerá, že nie sme izolovaní. No tak najväčší súzvuk. Takže najväčší... sme izolovaní. Ale, ale pán Kovačič, ne, prosím, nepýtajte sa ma na otázky, ktoré sa... Ešte nie áno, nie. Či? Aby sme tomu rozumeli. No Čiže ale ja viem, že... Vyzerá, že sme tak... izolovaní a v skutočnosti ale... na Slovenska... neakceptujú? Nie, to je to, čo chcete Slovenská zahraničná politika je veľmi ďaleko od tých slubov, že bude suverénna, lebo nie je že bude presadzovať slovenský záujem, nepresadzuje. Viete, čo je dnes? Dnes je 5. decembra. Viete, čo sa dnes stalo? Skončila výnimka na vývoz ropných produktov slovnaftu do Českej republiky. Toto niekoho zaujíma? Tu je tlačová konferencia, ktorá by povedala, že toto nedokázali presadiť. Že Maďarsko blokuje celý rozpočet. Chápete, ja nemôžem povedať áno a nie, lebo vám hovorím fakty. Mimochodom, ďalšie fakty manévre na hraniciach, dva dní po prezati vlády. A ako sa presadili v tom dobrom priateľstve s Maďarskom náš minister vnútra zahraničných vecí z rádmyslnou dohodou? To na čo čakáme? Či tam pôjdeme zase manévre robiť? Kde sa využíva ten politický, tá politická blízkosť s Maďarskom a to, že Maďarsko je najbližší. Treba dobeť, na readmisia vôbec nefunguje. A no ale prečo nefunguje? máme naozaj veľký problém počkajte, s migráciou. Počkajte, počkajte, a prečo nefunguje? Ja uh, nie som tu na otázke. Ja, ja tu, ja tu lebo samozrejme Maďarsko sa rozhodlo, len ide o to, že faktom je, že readmisia nefunguje. Tak ja zopakujem fakty. Od dnes uh, neplatí výnimka pre Slovnaft. Readmisia, veľké hesla, nič sa nedie. Maďarsko blokuje rozpočet na ďalšie tri roky. Pri tom rozpočte, keď som ho rokoval, ja Slovenská republika zarobila veľké peniaze. Nevyužíva sa toto blízke partnerstvo Slovenska. Dobre, aby sme to zhrnuli, tak vy ste vlastne spokojní s tým, že je to takto? No samozrejme, to, že, že Robert nie. Fico nenaplnil no, možno 100 no, svojich plánov a slubov nie. a tá retorika sa zmenila. Ja som povedal takto pred týždňom, mal som prejav k zahraničnej politike, že... Nič si neželám viac, aby slovenská zahraničná politika bola úspešná, aby náplňala, čo je slovenský záujem. Ale faktom je, že sa tak nedeje. X-krát som povedal aj na médiách, zopakujem aj dnes, ja želám ministrovi zahraničných vecí Blanerovi, aby úspel na medzinárodnom poli. 28 rokov som slúžil našej krajine, nemôžem sa v tejto chvíli ja sotožniť s tým, čím horšie, tým lepšie. Ja len hovorím že dnes je to v priamom prenose čistý populizmus, ktorý sme videli pred voľbami a pokračuje aj po voľbách. Začali sme kampaňou, tak to nejme aj uzavrieme. Koho vlastne teda chcete osloviť okrem voličov SAS a PS, ktorí vás s veľkou pravdepodobnosťou volí budú? Um, v prípade, budem, že príde ďalší ako kandidát. Teda. Áno. Budem trpezlivo oslovať, prihovárať sa všetkým občanom, ktorým hovorím dve veci. Že uh, naša krajina stagnuje, že zaostávame a že aj prezident môže túto tému doniesť do priestoru, že potrebujeme modernizovať našu krajinu. Kde v súčasnosti nájdeme v programom vyhlásení vlády niečo, čo nám dáva záruku, že sa pohneme dopredu, aby tu zostali mladí ľudia. Ja, ja viem, že sa ma pýtate, a to Teraz ako tým oslovíte voličov tých a tých? Ale týmto neosloveným... To je vaša úloha. Nie, však... Ide o to, že mnohí sa uh, asi pýtajú a konkurencia vás samozrejme kritizuje za to, že ste uh, salónny politik a uh, nie ste schopný ja vlastne nie nejakým som spôsobom... Ja nie som salónny politik. Hovorím, čo hovorím, nie, sú salóny. nie sú salóny. Takže ide o to, že ako sa cítite na dedinských jarmokoch napríklad no, a že, či ste v tej kampani niečo zistili o sebe, že v čom máte no, slabé stránky? Uh, zistil som že moj mojou slabou stránkou, pokojne to poviem, vyzlečem sa, urobím striptis, že mojou slabou stránkou je predsudky, ktoré sú voči mne. Majú pocit, že, že môj život to je na striebornej lyžičke kaviára zapíňam to dom Perignon. A ja teraz nás po Slovensku hovorím, teda chodím, a hovorím môj celý životný príbeh. Lebo ja mám na budúci rok 60, ale 30 rokov som strávil v službe vlasti ale ja viem, odkiaľ som prišiel. Ja nemám, ži v živote som nemal ústlané na ružiach, aby som slúžil niekde proste po svete len našej krajine, aby som bol teda tým diplomatom. Tak preto do toho investujem takú energiu, aby som túto, ak chcete, slabinu salónneho politika ľuďom doniesol mojou, mojou, mojou emociou a mojim srdcom a povedal, že nie, že tento človek nám rozumie. A celkom sa mi to darí. Viete, aké mám dobité baterky, keď idem ja neviem z Trenčina, alebo z Považskej Bistrice? Takže to je. Áno, tu sa snažím ľudí presvedčiť a preto, uh, preto nerobím to z Bratislavy, od, z, z Facebooku ani z Instagramu, ale robím to čo najviac so srdcom a snažím sa ľudí, ľudí presvedčať. Posunieme sa o tej kampane ešte viac do budúcnosti a povedzme, že teda budete mať dobrú kampaň, podarí sa vám dostať do toho druhého kola, ale v tom druhom kole... Pohoríte, prehráte. Mm -hmm. Je to koniec v slovenskej politike? Ja nemám plán B. Uh, teraz sa ja musím zahrieznúť do jazyka, lebo keby, no, nechám to tak. Uh, ne, ne, fakt nemám plán B. Ja sa snažím, možno to aj chyba hovoriť, uh, hovoriť celkom otvorene o tom, že čo bude, keď bude, ale Ona je logická otázka. Je, no, je, no, je ja, ju ja, ja dostávam. V 2009 kandidovala proti Ivanovi Gašparičovi, prehrala Neobtávam. v druhom kole a v 2010 už bola ano. prezidentkou. Pre premiérkou. Ja neviem, sa, pre mňa, je, pre mňa je celá energia v tejto chvíli sústredená do, do toho, že chodím po Slovensku do druhého kola. A veď, veď uvidíme, ľudia, ľudia, si, ľudia si vyberú. Ľudia už, ľudia už dnes za to mi dáva veľa energie. Chápu, že Proste nemusí to byť len tak, že človek je diplomat a nedokáže ich... Ale chápem... Vy ste mali nechuť k tej stranickej Ej. politike, Tak ano. či vás to už prešlo? No tak ja... To, to nemôže byť tak, pán Kovačič, určite pochopíte, že kandidujem ako nestranický, teda občianský kandidát. Chcem osloviť čo najšišu verejnosť, chcem byť rovnováhou a zároveň niekde rozmýšľam, že o stranickej politike nerozmýšľam. Chcem ľuďom ponúknuť aby som vedel viesť krajinu dovnútra aj navonok, ale nemám postrané plány, nešpekulujem s tým. Hej. Ja úplne chápem, že politici samozrejme taktizujú a by vyzeralo zvláštne, mm -hmm. keby ste mi povedali, Skoro že som plánujete v 2027 sa chystáte kandidovať na povedzme, predsedu vlády, ale ľudia sa na to pýtajú a ten kontext toho, že sa vám zdala možno prížne príjemná tá stranická politika, tak je zaujímavá tá otázka. Nie, ja som... Ja som nešiel do stranické politiky v danom momente a v danom, v danom nastavení. Hej, tak toto bolo, takto som za sebou uzavrel tejto veci a dneska cítim, že chcem ešte krajine pomôcť a preto, sa, preto idem do tohto do tejto súťaže. Tak uvidíme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie. Z dnešného na Telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v útorok o 14.00 na životu na TV novinách alebo si nás nájdete v archíve a na podcastoch. Príjemné popoludne ešte.